Súčasná starostka obce Dagmar Kosnáčová, ktorá pred voľbami sľubovala, že bude zlepšovať komunikáciu s občanmi a bude sa snažiť zapájať občanov čo najviac do rozhodovacieho procesu, dnešný deň a po včerajšom obecnom zastupiteľstve je dôkazom toho, že tieto jej sľuby a jej činy, ktoré momentálne voči občanom koná, sú nie len tak v rozpore so zákonom, kde dochádza k porušovaniu viacerých zákonov na základe infožiadostí od občanov, ale takisto aj voči poslancom a ostatným sa chová veľmi zaujímavým spôsobom, miestami arogantne a povýšenecky. O tom bude aj naša ďalšia reportáž. Ďalšou zaujímavosťou je obecné zastupiteľstvo, ktoré sa nekonalo po 3 mesiacoch, to znamená, že 3. februára malo byť ďalšie. Toto zastupiteľstvo sa nekonalo, nakoľko do poslednej chvíľky jeden poslanec sa musel ospravedlniť a bolo neuznášania schopné, čiže boli tam iba 4 z 9. S tým žiadny problém nie je, však každý je len človek, každý má nejaké svoje starosti a svoje problémy. Avšak problém nastal tam, že podľa rokovacieho poriadku, ktorý bol podpísaný aj starostkou a na ktorom sa zhodli všetci, bolo dané, že do 14 dní sa má uskutočniť ďalšie zastupiteľstvo. No a tu vznikol ďalší veľký problém. Nebolo žiadne zastupiteľstvo. Starostka išla na dovolenku, s čím si myslím si, že problém nemusí byť. Avšak ak sa vráti niekto po dovolenke, tak by mal iniciovať toto zastupiteľstvo už len na základe toho, že je to súčasť toho rokovacieho poriadku a pokiaľ takto starostka neurobila, tak porušila tento rokovací poriadok. A toto je ďalšia vec. Čiže nie len porušenie zákonov, ale aj porušenie rokovacieho poriadku. Takisto potom po viac ako mesiaci a pol väčšina poslancov podala žiadosť o zastupiteľstvo a aby sa tam doplnili ďalšie vlastne navrhované body. No. A tu vznikol ďalší problém. Starostka nezaradila tieto body do rokovacieho poriadku. Nevieme prečo. Poslanci si ho museli krvopotne vydobiť na tomto zastupiteľstve, ktoré mimochodom ešte treba asi spomenúť, že starostka ho pravdepodobne z nejakého trúcu alebo veľmi sme sa nedostali tej informácie, ale nasvedčuje to samozrejme tomu, lebo viacerí poslanci toto naznačovali, dokonca aj bývalý zástupca starostky, ktorý sa zriekol tohoto svojho postu už vo februári, tiež nevieme, že prečo. A toto zastupiteľstvo, ktoré ona dala na 8 hodinu ráno, bolo tak extrémne neštandardné, že samozrejme si to vyžiadalo svoju obeť a tou obeťou bolo to, že tí obyvatelia tam neprišli. Možno, že práve toto bol ten účel toho celého, aby tam neprišli obyvateľov, nakoľko na poslednom februárovom bolo dosť veľa obyvateľov. Určite čakali na diskusiu, kde chceli predložiť viaceré otázky svoje. Už vlastne myslím si tých obyvateľov, ktorí sú už tí odvážnejší alebo tie svoje problémy už majú tak strašne vyhrotené, že ich chcú riešiť. Hej. No a starostka to vlastne dala na 8 hodinu ráno. Samozrejme 7 poslancov prišlo, čo je super, lebo vlastne tí poslanci o to záujem majú. Ale to samotné zastupiteľstvo už bolo veľmi zaujímavé, hej. Nemám zo všetkého video, lebo robil som len niektoré videočasti, ale je to určite prístupné, lebo obec si to celé dala a musí nahrávať. Takže ak by ste mali záujem, treba dať žiadosť na obec, mali by vám to poskytnúť. Ja vám možno poskytnem len nejaké perličky z toho. Ez a reggeli 8-asi gyűlést, és ez, hogy megint nem kap valaki választ, ez a csúcspont arra, hogy tiszta semmiről vannak véve a képviselők. Nekünk is az volt, amikor a Facebookra küldették bennünket, névtelenül, és alatta megjelentek a kommentek, hogy szégyeljétek magatokat képviselők, hogy nem jelentetek meg a gyűlésen. Ezt lehet így mondani,
lehet úgy mondani, hogy nem voltak ott nevek. De ez akkora baromság, mert ha bárki megnézi a községnek a weboldalát, elolvassa a 9 képviselő nevét. A képviselők nyilván, nem, ez hülyeség. A képviselők neve nyilvános, to je verejná správa. A képviselőkhöz írt állandóan leveleket a pán Škuril. Tehát a falu polgárának tudni kell, hogy kihez fordulhat hozzá, hisz ők választák. A GDPR ebben az esetben ugye nem vonatkozik, mert a neveink azok nyilvánosak. Hogy lehet ilyen hülyeséget? Čiže to zastupiteľstvo bolo naozaj také búrlivé. Tí poslanci už sa snažili presadiť si tie svoje nároky, nakoľko oni dostali mandát od obyvateľov. A tento mandát im starostka akým spôsobom chce odobrať, alebo zneprístupniť, alebo proste dať im najavo, že nie, že vy, ale ja som tu hlava toho celého. A toto je ten problém, lebo to takto nie je. Hej? Tí poslanci sú tam na to, aby to oni riešili a si to komunikovali a odhlasovali. Hej? Ale čo je veľmi dôležité, čo som už aj načrtoval a spomínal, je to, že samotná starostka Dagmar Kosnáčová sľubovala občanov pri svojej kandidatúre, že chce zlepšiť komunikáciu s občanmi a jej cieľom je v čo najväčšej možnej miere zapájať obyvateľov obce do rozhodovacieho procesu. No a toto je ten jeden zásadný problém. Dokonca tam prišli dvaja obyvateľia, ktorí boli ubytovaní v nájomných bytoch a nedostali sa, bohužiaľ, v diskusii k svojmu problému. Lebo starostka sa proste zdvihla a povedala, že ja to tu ukončujem, ja s vami nemám o čom diskutovať. És azt megkaphatjuk? Mikor? Elkészíteni őket. Mert hogyha tényleg prokuratúrán vagyunk, és valami volt, hogy elmárasztáltak minket, akkor az probléma, nem? Nem probléma semmi. Egyébként ővele nem köv alszol. De ennyire vagyunk kihagyni. Pred voľbami ste povedali, že budete sa snažiť občanov vyhovieť. Občanom. Fúha, dobrá komunikácia voči občanom. Takto to je stále vo Veľkej Mači. Pozrite sa, aby ste vedeli. Tu je naša starostka, ktorá vyhovuje občanom a im otázkam, porušuje zákony. Arogantne a povýšenecky to takto ukončila. Hej. Oni mali problém ten, že proste boli ubytovaní a tento problém majú viacerí obyvatelia, že sú ubytovaní v týchto nájomných bytoch. To znamená, že aj tento pár, ktorý tam bol, oni si chceli vlastne, aby dostali naspäť svoj depozit, ktorý im starostka nevrátila. Oni vrátili byt do pôvodného stavu a nastal problém, lebo proste ona tam začala s rôznymi mimo argumentami o nejakej amortizácii a neviem čom. Ako prečo vy nedostanete naspäť depozit? Prečo oni 980 eur nedostali naspäť? A toto sa dialo s viacerými a viacerými nájomnými ľuďmi, ktorí boli v týchto bytoch. Čiže tieto informácie takisto dávame dokopy. Pravdepodobne o tom bude možno, že ďalšia reportáž a prídu ďalšie podnety na obec. Ale toto som vlastne chcel spomenúť len z toho titulu, že viete, starostka niečo sľubovala, chcela urobiť zmenu. Zo začiatku aj tí poslanci k tomu pristupovali tak, ako pristupovali, snažili sa jej veriť a dôverovať, avšak k dnešnému dňu je ten problém oveľa väčší. Dochádza, dá sa povedať, ako keby k rozpadu tej celej štruktúry obce, nakoľko porušujú zákony, porušuje sa rokovací poriadok, hlavná kontrolórka mlčí, nekoná, faktúry nie sú zverejnené, poslanci ich žiadajú, nedostávajú ich. Proste kopec vecí, ktoré sú v rozpore a ktoré dávajú ten veľký otáznik. Nie len nám ako novinárom, ale aj občanom. Hej? Takže toto je ďalšia dôležitá vec. Uvidíme, ako to dopadne. Ďakujem.